Jedným z trendov tejto jesene je kráľovská modrá. Ukážem vám líčenie s akcentom linky. Ako podklad použijem Sun Dune tekutý matný očný tieň. Na zdvihnutie očnicového oblúku miešam 2 odtiene studených tieňov Frozen Iris a Cashmere Haze. Na stred viečka na rozjasnenie použijem nádherný trblietavý odtieň Golden Maui a ako akcent na také prehlbenie oka, zvýraznenie oka bude slúžiť tmavá modrá linka v odtieni také riflovo modrej, ktorú si prejdem. Starry Night, je to tieň s jemnými trblietkami, je naozaj nádherný. Pokiaľ si ho netrúfate použiť na celé očné viečko, tak táto linka vám dodá rozhodne švrnc. No a samozrejme nesmú chýbať nádherné, husté, čierne, bohaté riasy a líčenie na bežné denné nosenie je na svete. Tak verím tomu, že vyskúšate.